Zdravím, vítajte pri mojom prvom live gameplayi. Dnes si ukážeme zbližšia hru Goat Simulator. Túto hru vytvorilo Coffee Stain Studios. Táto hra sa snaží simulovať kozí život, podotýkam len snaží. Ukážeme si nejaké tie skryté miesta, nejaké zaujímavé veci a čo všetko sa dá tu robiť. A tu už vidíme našu kozu. Zoberieme si melón, lebo banán nemáme. Ja neznám, oni akže navštevujú, či sebe noša, neznám banány, alebo dáco, že povej, tu máš banán a všetko v porádku. A je tu prvá obeť. Tu máš banán a všetko v porádku. Teraz sa zastavíme po vrhač loptičiek, ktorý je v tejto ohrade. A je tu prvá nehoda. Skúsime, či sa nám podarí preskočiť auto. Spomalíme si aj čas. A podarilo sa nám. Ešte druhýkrát skúsime. Podarilo sa nám aj druhýkrát. A do tretice všetko dobre. Tak, teraz sme netrafili auto, ale dúfam, že na budúce to bude lepšie. A ideme do davu ľudí. Ideme ich trošku postrašiť. Tak koza stále padá. Týmto by som chcel pozdraviť aj moju ex, ktorú mi táto koza pripomína. A to sme už trošku odbočili od témy. A ideme na party, ktoré je hneď tu za rohom. Treba sebe vypiť a žiť. Vyzerá to tak, že tie grily zapálili ľudí. Ideme to vyskúšať aj my. Či sa nám to podarí. Trošku mi ho uletel ten grill, ale to nevadí. A trošku im narušíme tú party. Takže teraz ideme po jetpack, ktorý sa nachádza na streche tej veľkej budovy napravo. Dostaneme sa tam jednoducho pomocou tých turbín. Toto bolo tesné. Tak tesné sa mi to ešte nikdy nepodarilo. A tu už vidíme jetpack. Dúfam, že sa mi podarí pristať na streche tej budovy. Tak, nepodarilo sa. Ako vidíme, táto hra má ešte stále také menšie bugy. Dúfam, že to štúdio napraví. Vydavateľ. Si trošku zahrať futbal, basketbalovou loptou, prečo nie? Tento skok sa nám veľmi nepodaril.
Ideme sa preletieť ponad mesto. Vydarilo sa nám to. Celkom dobrý dopad sme mali aj. Môžeme teraz vyskúšať, že či sa nám podarí uletieť pred tým kamionom. Ak každého napadne, že vyhodíme benzínku do povetria. Škoda, že sa nedá letiť ešte vyššie. A toto vyzerá na tvrdý pad. A bol to. A už sme pri mieste, kde sa dajú meniť postavy. Buď budete veľká tučná koza, alebo... Násrac, nedám nič. Úplne taká malá. No, tak jak by nie. Ale môžete byť aj normálna. Mám to vrátiť do normálu. Odporúčam, aby ste boli vždy tá normálna koza, lebo tie veľké a tučné majú nejaké ešte bugy. A teraz toto je posledný záber, ktorý som chcel natočiť. Len som nepredpokladal, že to auto, že nás vymrští až tak. A toto je vlastne záver nášho videa. Dúfam, že vás toto video pobavilo, že ho budete zdieľať a lajkovať. No, tak jak by nie. Ďakujem za pozornosť. Pre herný kanál VOK pripravil Eduard.